Dámy a páni, čo myslíte? Od čoho je táto taška? Každý by to mal vedieť ešte, že je táto značka. Je to Windows 11 Pro Max. Takže takto. Hej. Je to ten nový počítač. Na Apple som mal, ale som si povedal, že to bude zbytočné, viete, lebo tento má kus väčšiu gigabajtovú priečku, takže tak. Myšku mám. Asi si kúpim podsvietenú dakedy. Zapneme. Zapína sa oveľa rýchlejšie. Nedával som si tam zatiaľ ešte hesla. Takže takto, káva sa to pekne zapína a dosť rýchlo. Tu keď sa to dostane do toho, stačí mi tu ťukať Enter. To už stačí. No a takto tu máme všetko. Tu mám World of Tanks, hej. Takú blbostičku s tankami. Google, všetko, hej, tu ti na začiatku vyskočia blbosti, potom to zrušíš a hej, prídeš, zrušíš. A keď sme už pri tom, niečo by sme mohli zrobiť, že YouTube dáme, že nejaký šortík. Napríklad by sme tu mali, zase je dobre, to si nebudeme všímať, si to zacenzurujem, ale možno ne. Aký je váš obľúbený youtuber? Píšte dole do komentárov. A ja musím najprv vybrať toto, lebo sa mi to kedy seká. Neviem prečo. Takže musíme to dať tak, von ten kľúč. Nikto nevidel, čo som zrobil s tým kľúčom, hej. Zase vyskočilo, lebo som prehodil myš. Ideme sem. No a dneska si tu ešte pozrieme dačo. Možno, ale asi nie. Dáme napríklad tento Peppa Pig. Neviem sám, čo to zrobí, ale sám mám rád petardy.